Slovensko 2015 Advent. Na druhý adventný týždeň vás pozývajú Marcela Lajferová v Banskej Bystrici, Kolárovci vo Výgľaši, Bratislava Hotserenaders v Nitre, Peter Bič projekt v Leviciach, Billy Barman v Hlohovci. Slovensko 2015 Advent. O čosi viac štedrých dní. Koncerty vám prinášame naživo od pondelka každý pracovný deň o 20. na dvojke a nasledujúci pracovný deň v repríze o 21.05 v Rádiu Slovensko.